Ešte skôr, ako začne víkend, máme tu pre vás správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Belehrade stretol s politickými predstaviteľmi Srbov a najvýznamnejších srbských inštitúcií v Kosove. Témou rozhovoru boli ďalšie spoločné kroky vzhľadom na aktuálnu situáciu na Kosove a Metohii. Prezident sa rozprával aj so Srbmi o tom, ako kandidáti srbskej listiny presvedčivo zvíťazili vo voľbách na primátorov štyroch srbských obcí na Kosove. Na schôdzi bolo prítomných asi 140 predstaviteľov kosovských Srbov, tiež riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Marko Đurić a prezidentov generálny tajomník Nikola Selaković. Dnes v Combank Sieni na námestí Nikolu Pašiča v Belehrade veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Srbsku slávi deň slovanskej písomnosti. Otvára sa výstava venovaná svätému Cyrilovi a Metodovi a autorom tejto výstavy, ktorá sprítomňuje pamätníky z čias pôsobenia dvoch bratov v 9. storočí, je Pavol Demeš, prvý slovenský minister zahraničia, ktorý sa viac ako 30 rokov zaoberá fotografovaním. Výstavu otvára námestnička ministra kultúry Asia Drača Muntean a slovenská veľvyslankyňa v Belehrade Dagmar Repčeková. Na programe je aj koncert ochotníckeho kultúrno-umeleckého spolku Srbska Ivu Lolu Rybára a hostujúceho súboru z Bulharska. Prednáška o prevencii narkománie pre žiakov, učiteľov a rodičov sa včera konala v základnej škole Simeon Aranický v Starej Pazove v spolupráci so Sriemsko-Mitrovským ústavom verejného zdravia. Zlé známky, neospravedlnené hodiny, časté striedanie kamarátov, dlhé telefonovanie, podráždená nálada či potreba na vyššie vreckové, to sú prvé symptómy, keď dieťa príde do kontaktu s narkotikami a najčastejšie je to marihuana. Rodičia si tieto zmeny v správaní môžu spájať s pubertou, preto aj učitelia musia pozorne sledovať zmeny v správaní dieťaťa. Na prednáške v základnej škole upozornili, že treba preventívne pôsobiť na deti už od útleho detstva, treba im vysvetliť, že je trestným činom nielen predávanie drog, ale aj ich užívanie či držanie v akomkoľvek aj malom množstve a že je dieťa od svojho 14. roku života trestnoprávne zodpovedné. Viac než 4 tony odpadu z obalov od pesticídov bolo zozbieraných za posledné 4 dni v obciach Sriemska Mitrovica a Šíd a táto akcia zberu použitých obalov, ktoré majú poľnohospodári po každom postreku, má už 5. rok dobrú odozvu aj v obci Stará Pazova. Za odovzdané prázdne obaly dostanú poľnohospodári potrebné potvrdenie, na základe ktorého môžu žiadať pri konkurzoch finančné prostriedky z IPART fondov a zároveň tým prispievajú k zlepšeniu životného prostredia. Akciu organizujú Združenie zahraničných výrobcov prípravkov na ochranu rastlín v Srbsku SEKPA, prevádzkovateľ pre likvidáciu odpadov z obalov SEKOPAK, poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica a to všetko pod záštitou obce Stará Pazova. Organizátori žiadajú všetkých, ktorí používajú na postreky pesticídy, aby prázdne obaly nevyhadzovali, ale zbierali ich a odovzdali pri ďalšej zbernej akcii. V sobotu budú v obci Stará Pazova 3 akcie dobrovoľného darovania krvi. Občania môžu darovať krv v čase od 8. do 10.30 v základnej škole 23. októbra v Golubinciach, v čase od 11.30 do 14. hodiny v priestoroch miestneho spoločenstva vo Vojke a tiež v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka budete môcť darovať krv od 9. do 13. hodiny. Akciu organizuje Červený kríž a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny. V zdravotníckych zariadeniach po celom Srbsku bude v nedeľu pokračovať akcia bezplatných preventívnych prehliadok, vyhlásilo to ministerstvo zdravotníctva. Tieto preventívne prehliadky sa budú vykonávať aj v Starej Pazove v dome zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj a platí to aj pre tých, ktorí nie sú zdravotne poistení. Bude tu možnosť vybaviť si prehliadku na očnom oddelení, ultrazvukové prehliadky abdoménu, EKG, meranie krvného tlaku a hladiny cukru v krvi. Novinkou je, že takéto prehliadky sa teraz budú konať aj v Novej Pazove a Starých Bánovciach. Bezplatné prehliadky sa budú vykonávať v čase od 8. do 16. hodiny.
Obec Stará Pazova bude mať tohto roku na hudobnom festivale detí Vojvodiny 6 svojich predstaviteľov. V mladšej vekovej kategórii sa na pokrajinskú úroveň súťaže dostala detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča zo Starej Pazovy a kultúrno-umeleckého spolku Branka Markoviča zo Surduku. V kategórii starších sa na festivale z našej obce predstavia opäť kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec. Selektormi zónových prehliadok boli Damir Šipova, etnolog z Báčskej Topoly a Dejan Trifunovič, choreograf z Pančeva. 30 najlepších detských súborov z celej Vojvodiny sa divákom predstaví na festivale v Báčskej Topole 2. júna. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec očakávajú súperov FMPA zo Železníka zajtra 25. mája v hale Park v Starej Pazove v rámci 9. kola Superligy Srbska. Dunaj v predchádzajúcom kole na domácom teréne prehral s borcom z Čáčku a zatiaľ na svojom konte nemá víťazstvo. Posledný víkend v máji bude vcelku príjemný. Meteorológovia na sobotu predpovedajú slnečné počasie len s miernou oblačnosťou, no ako je pre toto obdobie typické, nevylučujú ani zo pár dažďových kvapiek. Denné teploty od 13 do 24 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. V nedeľu už viac oblakov, ale malo by byť sucho, teploty v rozmedzi od 16 do 26 stupňov a slabý vietor z juhovýchodu. Na dnes to bola posledná správa. Želáme vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime, a dovtedy sa majte pekne.